toto nedokážeš, tak sa ďalej neposunieš. Prečo si ja svoj bucket list splním a ty nie? Bol som chvíľku taký, že možno to už nemá zmysel, že aj tak veľa vecí som nestihol spraviť, naozaj som tam mal iba málo poočkrtávaného, zle som to nejak určil, teraz som múdrejší o niečo, spravil by som to inak. Ale potom som sa zamyslel, že keď toto budem stále robiť, vždy budem o pol roka niekde inde, aj v zmýšľaní a nebudem dodržiavať to, čo som chcel spraviť pred pol rokom, alebo pred rokom, tak vlastne nikdy nič nedosiahnem, lebo nebudem plniť to, čo som si povedal. Tak som sa rozhodol, zavolal som kamarátovi, mal som tam napísané, že chcem dať hrebeňovku v Tatrách. O 2 týždne na to sme išli dať hrebeňovku v Tatrách. Mám ešte nízke Tatry zabehnúť celé, aj to som si myslel, že dobre, zabehol som si veľa pretekov, spravil som niečo iné, toto nemusím spraviť, lebo mi to nevychádzalo, hej, nestihol som to. Potom som sa zamyslel, že kedy to spravím, tak som sa rozhodol, že zabehnem si aj tú nízkotatranskú hrebeňovku. Takýmto štýlom si porobím všetky veci z môjho bucket listu, ktoré mi dávajú stále zmysel a nemám dôvod, prečo ich nespraviť. Samozrejme, sú tam nejaké veci, ktoré som chcel spraviť a nespravím, ale nejde o to byť perfektný a doplniť všetko 100%, ale splniť čo najviac, čo v tvojom živote dáva zmysel a vieš to spraviť. Spája sa to s tvojou identitou, s tvojou myšlienkou.